Pod Trnavskou mestskou vežou sa opäť zišli jarmočníci. Dnes sa tu začal už 11. tradičný trnavský jarmok. Za uplynulé 10-ročie sa stal široko ďaleko známym strediskom dobrých jesenných nákupov a vyhľadávaným prostredím jarmočnej pohody i pobavenia. Vo viac ako 300 stánkoch predávajú priemyselný i potravinársky tovar, počnúc domácimi potrebami, elektrospotrebičmi, kuchynským riadom až po odevy, textil a obuv, prakticky všetko. Po dobrých nákupoch si každý rád pochutí na jarmočných špecialitách. No a prirodzene nechýba ani dobré domáce vínko z okolitých vinohradníckych jednotných roľníckych družstiev. Nuž kohože by nepotešila nejaká pamiatka z jarmoku? Nechýbajú tu populárne slovenské ľudové výrobky, ale aj perníkové srdiečka, bábiky, koníky. Nuž, naozaj je tu všetko. Do nedele zažije v Trnave každý návštevník jarmoku skutočne radostnú pohodu.